My nepredávame stoličky, nikdy sme ich nepredávali a nikdy ich nebudeme. Predávame produkt, ktorý môže pracovať pre teba, pokiaľ ho používaš. To znamená, že tá najzdravšia pozícia na sedenie je tá ďalšia. No a ako to funguje? Funguje to nasledovne. Produkt neseda sa dajú získať raz za 4 roka. Spustíme predpredaj a doručovanie je po úspešnom zakončení predpredaja zhruba za 3 mesiace. Dovtedy sa mi podarí všetko naskladniť, pripraviť, vyrobiť a potom poskladať a odosielať. Ak sa to nepodarí zakúpiť si v predpredaji produkt, tak to znamená, že najbližšie doručenie môže byť zase až od ďalšieho pol roka alebo 3/4 roka. Je veľké množstvo ľudí, ktorí čakajú na produkty neseda. A to znamená, že je tam poradovník a keď sa spustí predpredaj, tak vôbec nie je ojedinelé, že 50 kusová výrobná dávka sa predá za 3 dní. Takže priatelia, ak naozaj potrebujete k sebe domov ikonický produkt, ktorý môže pracovať pre vás, pretože hýbať sa a nikdy neprestávať je veľmi dôležitý koncept, obzvlášť pre tých z nás, ktorí musíme sedieť a produkovať niečo, pretože pri sedení strácame zdravie. A preto platí, že potrebujeme si okolo seba tvoriť prostredie bohaté na pohyb, aby sme nestrácali zdravie. Preto nepredávame stoličky, predávame pohyb, aby sme nestrácali zdravie v sedavom zamestnaní.